sú ľudia, ktorí zo seba dajú všetko. Marek vstáva o 5:00, aby ste mali od rána do večera voňavé a chrumkavé pečivo priamo z pece. Vďaka Tomášovi sa do predajní dostane len čerstvé a kvalitné ovocie a zelenina. Zuzana, Martina a Roman deň čo deň doplňajú tisícky predaných výrobkov čerstvými. A vďaka Petrovi sa môžete tešiť z čerstvých a kvalitných produktov od overených dodávateľov. Sú ľudia, ktorí robia všetko pre svojich zákazníkov. A firmy, ktoré robia všetko pre svojich zamestnancov. Preto Lidl získal ocenenie Top Employer, udeľované najlepším zamestnávateľom na Slovensku a v Európe. Lidl, pridaj sa k najlepším.